Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujme s Yetim. Menujeme sa jazyku JavaScript. V tejto lekcii sa dozviete nielen o tom, čo je zmyslom života, vesmíru a vôbec. Před milióny let istou rasu hyperinteligentních bytostí začalo natolik otravovať handrkování o smysl života, že dva její největší vědci se strojili superpočítač, který měl odpovědět na základní otázku života, vesmíru a vůbec. O, hlubino myšlení. Chceme, abys nám dala odpověď. Odpověď na co? Na základní otázku života, vesmíru a vůbec. Opravdu bychom ji chtěli znát. Nějakou prostou odpověď. To si musím rozmyslet. Vraťte se sem přesně za 7,5 milionu let. Hlubino myšlení. Máš... Odpověď? Ano, ale nebude se vám líbit. To je jedno. Musíme ji slyšet. Dobře. Odpověď na základní otázku... života, vesmíru a vůbec... je... ...42. 42? Ano, pečlivě jsem to ověřila, 42. Ale aj rozdiele mezi pojmami asynchronní a paralelní. Tato lekcia bude úvodnou lekciou k slubom a k async await. Nepoužijem text zo stránky JavaScript Info, ale inšpirujem sa touto knihou od Kyle Simpsona, ktorá sa zaoberá asynchronitou a výkonom. Tá kniha sa dá čítať zdarma priamo tu na GitHube a nás bude zaujímať kapitola 1 a časť, ktorá sa venuje tým pojmom paralelný a asynchronný. Tieto pojmy sa často zamieňajú, ale ich význam je veľmi rozdielný. Zapamätajte si, že asynchronný to je vlastne rozdiel medzi teraz a neskôr. Ale keď hovoríme o paralelnosti, tak vtedy je to o tom, že veci sa môžu vykonávať, vyskytnúť simultánne. Paralelné výpočty sa spájajú s procesmi a vláknami, ktoré sa môžu vykonávať nezávisle aj simultánne na rôznych procesoroch, dokonca na rôznych počítačoch, ale rôzne vlákna môžu zdieľať pamäť jedného procesu. Keď hovoríme o slučke udalostí, tak vtedy sa naopak tá práca rozdelí na úlohy, ktoré sa vykonávajú postupne, sériové. Čím sa zamedzí paralelný prístup a zmeny vzdielanej pamäti. Budeme sa venovať tomuto príkladu a ukážeme si, aké môžu byť výsledky pri asynchronnom spracovaní a aký výsledok bude pri paralelnom spracovaní. Otvoríme si terminál, vytvoríme si priečinu JavaScriptko, presunieme sa do tohto priečinku. Otvoríme tu editor VS Code. Vytvoríme si index.html. Tu budeme potrebovať dva skripty. Najskôr si nahráme jQuery a potom náš súbor jednotka.js. Vytvoríme si prvý skript, nahráme tam to jQuery. Využijeme Content Delivery Network. Nahráme si tú zmenšenú verziu. Máme tu už vlastne hotový aj ten skript tag. Takže toto si ponecháme pre ten náš súbor. A tu nahráme 1.js. Uložíme
A ideme vytvárať ten prvý súbor, jedna jazz. Tu si zadefinujeme nejakú premennú, do ktorej uložíme 20. Potom zadefinujeme funkciu fu. Využijeme tú šipkovú syntax. Táto funkcia nám zväčší Ačko o 1 a vráti ho. Musíme dať tie pluska pred Ačkom, pretože ináč by tá funkcia vrátila tú pôvodnú hodnotu a až potom by to Ačko zväčšila. A funkcia bar ktorá nám to Ačko zdvojnásobí. No a nakoniec použijeme jQuery a jeho dve asynchronné funkcie, ktorými nahráme skript. Použijeme tu dva argumenty. Prvým argumentom bude meno skriptu. Nahráme skript 2.js a potom callback. Funkcia, ktorá sa vykoná po úspešnom nahraní toho skriptu. Asynchronné znamená, že JavaScript spustí nahrávanie toho skriptu, ale pokračuje ďalej vo vykonávaní programu. A keď už nebude mať čo robiť, vykoná všetky príkazy, potom sa bude zaoberať tou súčkou udalostí. Ak tam nájde správu, že skript je nahraný, tak vykoná to, čo je v callbacku. No a v callbacku dáme funkciu, ktorá zavolá tú prvú funkciu fu a potom vytlačí do konzoly hodnotu premennej a. Teraz si dáme asynchronne nahrať ďalší skript. Meno toho skriptu bude 3.js a dáme callback, ktorý sa zavolá po dokončení nahrávania tohto súboru. No a tu zavoláme funkciu bar a vytlačíme hodnotu premennej a do konzoly. Vytvoríme si tie súbory 2.js a 3.js. Pustíme si server. Otvorím si najskôr terminál a server som si nainštaloval pomocou npm. Meno servera je light server. Otvorím si konzolu a výsledkom je 441. Nebudem to nasobiť Ačkom, ale len dvomi. Obnovíme. Výsledok je 42. To je zmysel života, vesmíru a vôbec. No a ako to funguje? Tak keď je výsledok 42, to znamená, že najskôr sa nahral tento skript 2, čo malo za následok, že sa zavolala funkcia fu, ktorá zvýši Ačko na 21. Potom sa zavolá funkcia bar, ktorá nám urobí z tej 21. dvojnásobok. 21 krát 2 je 42. No a čo by sa stalo, keby sa tie funkcie zavolali v opačnom poradí? Napríklad, urobíme to tak, aby sa tento prvý skript nahrával dlhšie. No a využijeme na to Bootstrap. A dáme si nahrať JS pre Bootstrap. Uložíme. Ešte si môžeme pozrieť tu aj network. A vidíme čas nahrávania tých skriptov 2 a 3. No a teraz keď to obnovíme,
tak vidíme, že Gustav nahrával až 792 milisekund, čo je veľký rozdiel oproti tomu, oproti tej trojke. Keď si pozrieme konzolu, tak tu máme aj iný výsledok. Obnovím to. Aj vidieť, ako sa to číslo 41 objaví až neskôr. No a tá, prečo je výsledok 41? Pretože tento skript sa nahráva dlhšie, takže skôr sa zavolá callback pre tento skript. A ten callback volá funkciu bar. A bar sa zvyšuje ačko dvojnásobne. 20 x 2 je 40. No a potom sa aj nakoniec zavolá ešte aj táto funkcia fu. Keď sa dokončí nahrávanie súboru bootstrap min.js. No a tam sa už len zvýši o 1. Takže výsledok je preto 41. No a teraz si nasimulujeme paralelné programovanie. Môžeme dať tieto asynchronné funkcie preč. No a čo to bude znamenať pri paralelnom programovaní? Predstavme si, že to, čo sa deje v tejto funkcii, by bolo jedno vlákno a to, čo sa deje v tejto funkcii, by bolo druhé vlákno. Tak najskôr sa v tom prvom procese vytvorí dočasná premenná v x, vytvorí pamäťové miesto pre premennú x a uloží sa do neho hodnota toho ačka, čiže 20. To isté sa urobí aj v tej funkcii bar. Do x sa uloží 20. Potom v procese fu sa do pamäťového miesta i uloží jednotka. Pretože to plus plus znamená zvýšenie o 1. Potom v tom vlákne bar sa do toho pamäťového miesta uloží dvojka, pretože tu sa násobí ačko dvojkou. Vo vlákne fu sa sčítajú tieto dve pamäťové miesta x a y. Uloží sa to do premennej x. X plus y. V tomto vlákne sa x vynásobí y. A uloží sa to do x. A nakoniec sa do tej premennej a vo vlákne fu uloží to x. No a potom v tom vlákne bar sa do premennej a uloží toto x. No a takže keď si dáme nakoniec to ačko vytlačiť, tak dostaneme 44. Prečo? Takže x je 20, to zostáva. Tu sa dá najskôr do y1, potom do y2. Takže y bude 2. Potom do x sa dá súčet x plus y, čiže 20 plus 2, to je 22. Takže x bude 22. Do x sa dá to, čo tam je, čiže 22 krát 2, to je 44. Takže ačku bude 44. Končím túto lekciu, kde sme si ukázali rozdiel medzi pojmom paralelný a pojmom asynchronný. Asynchronný znamená v podstate odklad vykonania nejakého kódu a paralelný znamená súčasné, simultánne vykonávanie kódu.